Čaute ľudia, dneska sa bude hrať Roblox a ideme hrať, keď zhebnem, mením hru. Ideme na to. Jakú arénu? Akú arénu. Splash. Ja už tá hra? Ty kokos, ale ja mám. Ty hovedo hnus. Jesse! Jesse! Kde? Tu tak skáče sem. Počkaj, vyskočím sem. Ej! On je úplne vsrácený tento chlapec. Ty kokos. Idem s rukami na ňo. S ručičkami. On to lepcel, on to zdal. Inak môj skin bez tej holubie hlavy vyzerá strašne teraz. No ale ja chcem ísť do Backrooms. Ideme do Backrooms. Ináč na ňo s rukami, toto bude najlepšie. Poďme z rohu a... Fakt skápe na to. To je retard. Jesse. Gorila som. Sem poď. To je retard. Bum. Torici. On má nožík. Pay to win. Ty kokos, s tým holubým skinom to ale bude zabíjacké. Topiť, no. Dobre, mení sa hra. Dobre, idem si postaviť tú najlepšiu loď, ako kedy ľudstvo videlo. Presne. Squid Games. Hej, tento čo tu má? Idem sa triskovať, chlapci. Tak možno... Žijem. Nech som sa dožil. Idem na to. Idem vyhrať. Jau. Hej! Vím. Fú, a teraz holub ide hrať hru na chobotnicu. Uhni. Písek. Hej, to je jak spravil. Jaj, zrazil som ho. Abdul, ne. Co je? A to lehto chlapec? Nie, Abdul, ne. To jak oni slajdujú? A ja chcem. Daj mi.
Zoďo! Torici. Aha, on ma strelili do nohy. To je asi za to, že som ho chcel zhodiť. Fúha. Ty. On ma zebral. Bol slušný chlapec. Ty kokos. No si ešte nemal to rozdávať, že? Počuj, akú challenge to hrám? Ja keď skápem. Nej to Thanos. Hej, ja už som to vyhral. Fúha. Hej! Ne! Aha. Dobre. Idem všetkých prepackať. Poď sem! Jaj, Zesi. Top. Zbijem tu všetkých. Poď sem! Sem poď. Bum! Uaaaa! Blízko som kurva. Hej! Sem poď. Jaj! Dobre, môžeme ísť ďalej. Nie je to nič. Fúha. To je ale dosť ťažké. Počkaj, môžem cez to... Aj. Tuto vidíte Obi Pro. Pozri. Fúha, však ja nemusím ani skákať. Ty kokos. Tak vidím, že skápem teraz takým spôsobom. Ej. No. Jak to ovláda? To takto ideš bomby? Wow. Ty... Ne! Dobre. To je úplne v pohode. To sa stane každému. Ne! Čo to je? Pipeline Flareball. Top! Nepadol som. Do piče! OK. Jaj. Holu! Kam mi teraz? Jaj, tuto. Aha. Top! Top! Nie! Nice. Dobre, a teraz to zakončím epicky. Brum! Ty kokos. Wow. Ej! Pozri, a teraz taký snipe. Čo je? Top! Odišiel. Sem poď. Boom. Zim. Ty kokos. Top. Ej.
Speedrun? Wow, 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 wow. Tak ale to je epické. Ty kokos. Snipe. Zabil som ho. Ty kokos. It was at this moment that he knew. He fucked up. Dobre, ľudia, na dneska by som to ukončil. Majte sa všetci krásne. Všetci to polajkujte, robte si čo chcete. Dovidenia.